Ahojte, ahojte. No a dneska sme tu opäť ľudia a ideme si variť taký náš domáci gulášik. Takže máme tu nakrájenú cibulu, máme paradajky, máme tu takú klobásku. Je to maďarská klobása, aspoň tak sme to kupovali. A ešte taká gazdovská, keď si všimnete, že tam dva druhy, no, tej klobásy, vidíte, taká maďarská klobása, takže, no a máme tu plece, bravčové, takisto, čo tu máme? Máme papriku, paradajky, lečo tu máme, koreniny, cesnačík, soľ, jeden takýto maličký pretlak, no a my sa rovno ideme pustiť do varenia ľudia, takže Silva asi včera nám ostala taká 100 gramové balenie ešte masti, tak to dáme asi celé, nech to má šmrnc, no a rozpustíme si masť. Ináč, jak sa máš, Silva? Jak si sa vyspala, povedz. Dobre. Hej, bolo dobre? Dobre, len bolo, už ťažko bude. Akože pršalo nám tu celú noc, ľudia, konečne, hej, po celom lete, lebo tu nepršalo celé leto, vôbec nič. Akože je zamračené, ale... Hej, to máme zamračené, ale a ochladilo sa troška, že lepšie sa nám dýcha, lepšie sa nám žije. Môžeme zobrať bundu, môžeme vybrať kožuch, bundičku. Bundičku nemáme. No. Takže tak, ľudia. Začneme asi s cipuľkou, no ale najprv si necháme, nech sa nám rozpustí masť, bravčová, hej. No to za chvíľočku. Cibulky troška viac, keď chcete mať dobre papaničko, dobre papať. Orestujeme si cibuľu. Troška viac orestujeme, aspoň do žlta. No, cibulku máme orestovanú. A ideme si pridať mäso, takisto ideme restovať. Necháme ho, nech sa mäso stiahne, nech sa orestuje, pustí vodičku, necháme tú vodu vypariť. Silva už ide okoreniť, posoliť, opetriť. Máme tam černé korenie. No a my tam dávame aj kmín, mletý. No a cesnač. Aj cesnaček tam dáme, nech sa rozpije takisto s mäsom. Pridáme? Tak, ľudia, to mäsko máme orestované. Silva tam dáva pretlačík, jeden taký malý. Tak. Ešte chvíľočku porestujeme. A
ten preclačík. Sa restuje. Cháme, pomaly, nech sa restuje. Pomaly ľudia a potichu. No a ideme na klobásku teda ľudia. A zase restujeme, necháme troška restovať ešte aj klobasu. Ešte nedávame papriku nič. Nech sa restuje. Tak, a teraz dáme paradajky. No, takže vidíte ľudia, Silva mi už varí takú zeleninkovú polievku, kde by som papal. Nie, Silva? Tak a ideme ďalej. Dáme červenú papriku. Stačí. Dáme 2 malé lžičky. No troška toto premiešame. Ideme potrieť vodou. Necháme, nech sa varí. Tá klobasa tam chodí. Beha. Beha normálne tam. Nie sranda už, čo sa v dnešnej dobe robí. Však práve mi skočilo. No, aj stačí, nie? No, bude treba ešte doliať vodu. No fajne ju tam pieklo. A to je dobre. Dobre sa aspoň orestovalo. No a papriku tam zelenú nedáme ešte. Dáme, ne? Môžeme Už sa dať. dávi. Dáme ešte bielu papriku. No, necháme variť, ľudia. A ešte toto sme tam mohli dať, nie? Jaj, ten masok. Hej. No, Silva tam chce masok. Nech si dá. Tie hovedzí. Hej. To nevadí. No. Aspoň dačo tam bude z hovedziny, no. No dobre. Cháme, nech sa varí ľudia. Takže už my máme uvarené. Len Ešte dáme nemáme. ešte zemiačky. No.
Môžeme dať aj lečo už, nie? No, môžeme. Môžeme dať kľudne aj lečo. Aj to, neviem, aké lečo, viete, niekedy je také kyslé alebo tak nedávajte veľa, skúste tak pridávať s lyžičkou. No, Silva, nevládeš čo? Neotvorím. No, musím ja. No, akože aj dobre vyzerá, aj dobre chutí. Len sú ešte zemiačky surové, hej, lebo ešte nie sú dostatočne uvarené, takže sme dali tam lečo ešte ľudia. No a necháme ešte zemiačky, nech sa, mäsko je už mäkké, no necháme ešte, nech sa uvaria zemiačky, už ak budú mäkké, tak bude aj uvarené, nie sa? Ale, áno. Vidíte, že dobre to vyzerá, takže fajne, chutné. No ľudia, máme uvarené, zemiačky zmekli už, konečne. No a máme uvarený guláš, takže asi tak vyzerá, ešte teplý je, parí sa mi teraz optika. Takže fajný, chutný, sytý, jednoduchý. Majte sa ľudia krásne. Čaute sa.